ako chcete, no jedno. Nemusíte, keď sa nechcete tomu vyjadrovať. Môžete na budúce, alebo... Akože ja nemám problém sa k tomu vyjadriť. Debatovali sme o tom aj s Marekom tu, takže nemám s tým žiadny problém, keď chcete. Keď si to preštudujete a rôznym sa môžeme k tomu vrátiť, ale teraz by som si dovolil privítať. Nehnevajte sa, zabudol som mi. Téme, ktorý je z tej základnej umeleckej školy, ktorá by teda chcela pôsobiť u nás v Ohaji. A ja to teda osobne kvitujem aj pani riaditeľka Lecho Užmáňa, aj Húlani by potom chňapli, keby bola takáto možnosť. A dovolil by som si zmeniť, ktoré aby nemuseli oni čakať a tieto veci. Takže by sme prešli teraz k 10. bodu, čo je schválenie zmluvy o výpožičke priestorov v základnej škole Juraja Holčeka v Dolnom Ohaji za účelom pôsobenia v základnej umeleckej škole. Mám ten návrh tej výpožičky zmluvy. Určite vám potom bližšie odborne povie. Jedná sa o to, že je to súkromná základná umelecká škola a vyučovali by ste hudobnú výchovu, vyučovala by sa výtvarná výchova, tanečná výchova. Hudobné kapely, moderná. Áno. Nakoľko, aby oni dostali aj povolenie na ministerstve, musia mať platnú zmluvu a požiadali teda školu, boli na rodičovskom združení, je tam záujem asi 50 detí. A z okolitých dedín je tam ďalších 50. Z okolitých dedín ďalších 50, takže požiadali nás teda o to, aby sme im vyšli v ústrety a bezodplatne dali do nájmu priestory a za energie by platili po prvom roku, keď sa to ujme. A ide tu o nájomnú zmluvu, alebo vlastne to nie je nájomná zmluva, ale zmluva o výpožičke na 7 rokov, pretože ten cyklus umeleckej školy, to dobre hovorím. Základná umelecká škola má 7 rokov, vlastne to prvé je 1-4 ISCD, to znamená prvý základný štúdium, základný stupeň štúdia, to je 1-4 a potom 5-7. Vlastne sa to skončí s absolutóriumom, takisto ako štátnej školy. Vlastne tí učiteľia, ktorí tam budú pôsobiť, tak to sú všetci učiteľia, profesionálni pedagógovia, ktorí robia dlhé roky. Takisto na štátnych školách, takisto tu. Táto organizácia, vlastne táto súkromná základná umelská škola, netreba to tak brať, že nejaká zárobkovo činná vec, lebo je to neziskovka. To znamená, všetky tie peniaze, ktoré sa vyzbierajú, to zo školstva, takisto vlastne z ministerstva, štátne dotácie, takisto školného, všetko vrážame naspäť do školy. Všetko, takisto hudobné nástroje, takisto potom po prípade priestory, podľa toho, ako sa to celé rozbehne. Prvý rok, preto som si takto požiadal vás, vážený pán starosta a ostatných, aby to takto bolo, lebo prvých 8 mesiacov nedostaneme ani korunu od štátu, ani nič, keď nám to odsúhlasia. Vieme dobre štelky z rádie, ako to stoja teraz pán Čapovič, pán minister ako vyhlásil, že štátne školy chce propagovať viac ako tie súkromné. Takže neviem, čo z toho bude, či to prejde, vlastne, či to neprejde, uvidíme. My by sme sa veľmi snažili, keď nie, tak otvoríme nejakú pobočku, lebo tých detí, ktorí sa prihlásili. Každopádne chcú chodiť. A to cestovné, vlastne cestovanie im robí problém. Takže keď nejde takto cestu do pána ministra, tak otvoríme nejakú pobočku cez Šuriansku základnú umeleckú školu dočasne. Lebo tam potom zase učitelia a ostatní pedagógovia, takisto hudobné nástroje, všetko budeme rozbazovať. A nám to fakt nebude ani korunu, lebo nám štátny rozpočet vlastne nezvýšia, aj tak. Takže je taký začarovaný kruh a tých prvých 8 mesiacov, aj keď nám to odsúhlasia, nedostaneme ani korunu. Štátny rozpočet dostaneme až niekedy v marci, v apríli. Preto ten prvý rok by som vás veľmi pekne poprosil, keby to takto prešlo, potom by sme sa na to vrátili a samozrejme, z tých neziskových, čo by sme dostali tých štátnych dotácií, samozrejme, že by sme boli ochotní samozrejme zaplatiť nejaký ten nájom. Takže pre energie, plyn, vodu sa vyčíslia na tie hodiny. Ešte čo je podstatné, bolo tu, že v podstate budú sa priestory využívať 3 dni v týždni od 13. do 18. na výučbu žiakov hry na hudobných nástrojov 7 rokov. Teda... Prepáčte, to je také orientačné. Áno. Keď sa prihlási, povedzme, ja neviem, 60 žiakov, takže sa nezmestíme do tých 3 dní, možno budú 4.
Viete, to je podľa počtu No. žiakov. Zatiaľ sme Len som rátali chcel s tým spomenúť 60 žiakmi, ktorí takto asi vidú. Teda, že aký asi priestor a vypočítať tam potom tie energie. Áno. Teda žiada sa tu vlastne o ten prvý rok odpustiť platenie tých energií a samozrejme, že žiadajú aj cez prázdniny od toho 1. júla do 31. augusta, že teda tam sa samozrejme platiť nebude, pretože sú prázdniny a Áno. takisto sa tam nebude nič Diať. diať. Táto zmluva nadobudne platnosť a účinnosť na podpísania, samozrejme, keď teda vy ako poslanci to schválite. Tie priestory samozrejme sú v dobrom stave, je to nová škola, takže to je v poriadku. Požičiavateľ je povinný odozdať nebytový priestor v stave spôsobilom. Vypožičateľ vyhlasuje, že mu je stav vypožičaných nebytových priestorov dostatočne známy a že sú spôsobilé k zmluvnému spôsobu užívania a vypožičiavateľ je povinný dodržiavať všetky interné predpisy týkajúce sa prevádzky užívania budovy požičiavateľa, v ktorej sa vypožičané priestory nachádzajú. Ešte, aby ste vedeli, teda je tu aj vypožičavateľ môže vypožičaný nebytový priestor užívať len v rozsahu určenom v zmluve o výpožičke. Je povinný bez zbytočného odkladu oznámiť potrebu odstranenia závad, ktoré mu požičiavateľ urobiť a umožní im vykonanie týchto popráv. Preberá zodpovednosť za všetky škody, ktoré v čase výpožičky vzniknú na vypožičanom majetku, prípadné vzniknuté škody odstráni na vlastné náklady. Vypožičiavateľ zodpovedá v plnom rozsahu za dodržanie pokynov na úseku BOZP a ochrany pred požiarmi vo vypožičaných priestoroch a zaväzuje sa vykonať všetky potrebné opatrenia na zabránenie vzniku požiaru, respektíve inej havárie. To je v podstate celé to, čo by som k tomu chcel povedať. Tak ak máte niečo k tomu doplňujúce názory, návrhy, nech sa páči, vyjadrite sa k tomu. Podľa že na tie dýchové nástroje sa nehlásia tie deti. Možno, že sa budú len dať. V tom prípade, keď sa to tam niečo uvidí, určite tie nástroje sa potom rozmnožia. Bola Bichovka dlhé roky, Áno. malo to svoju tradíciu, no Viete, bohužiaľ. toto je všetko iba predbežné, tieto prihlášky predbežné. Teraz plánujeme robiť učiteľský koncert. Tí učiteľia, ktorí tu budú pôsobiť, vlastne spravíme v postele 13. kde vás srdečne pozývam všetkých. 13. v rímskokatolickom kostole, myslím, o 17. alebo o 13. od 15. Od 15. Áno, bude tam koncert, krásny koncert spravíme. Tým pádom uvidia tie nástroje, tie deti. Budú mať iný záujem. Budú mať iné predstavy o tých nástrojoch. Takže bohužiaľ, ja som myslel tiež, že nikto sa neprihlásil ani na ústav. Tak neviem. A klavír je tiež iba jeden, ale ako je to zavednutý nástroj. Zatiaľ. Väčšinou tak vytá, no je to moderné. Dobre, tak môžeme prejsť k hlasovaniu. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sme teda vyšli v ústretí k tomuto, ak sa to podarí a vypožičali tieto priestory. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, konštatujem, že bolo vypožičené. Bola schválená.